Novinka v našej ponuke, nachádzame sa v obci Nová Polhora s priamym diaľničným napojením na diaľnicu D1 medzi Košicami a Prešovom. Dnes si ukážeme na predaj tento pôvodný gazdovský dom postavený 50 rokov z plnej kvalitnej tiely, ktorý je vo výbornej kondícii. 4,5 izbový rodinný dom v pôvodnom zachovalom stave, podľová plocha domu 132 m2, pivnice, letná kuchyňa a hospodárska budova. Samotný dom pozostáva zo 4,5 izieb, kúpeľne z WC, skladu, kotolne v súteréne a pivnice s 2 miestnostiami. Kúrenie je plynovým kotlom, slnečný rovnatý pozemok, obecná asfaltová prístupová cesta, dom je napojený na všetky inžinierské siete, elektrika, plyn, žumpa, vodovod, studňa, okrem kanalizácie, ktorá aktuálne v obci nie je. Ak hľadáte pokojné bývanie mimo ruchu mesta, tak táto ponuka je práve pre vás. Moje meno je Martin Čuha a pracujem pre spoločnosť King Real. Teším sa na obľadku s vami.